Ok, video sú pokračovanie z parkour mapy. Tu sme minule skončili a ja som si to minule aj otvoril a bez problémov, že by sa mi dneska darilo. Kamo, nedarilo. Ok, dobre. Keby, hej, wait, čo sa stalo? Videli ste to, ak ma to posunulo? Tak, a do frasa, ja neviem, ja som vždy tak nervózny, keď to skáčem, že mne to normálne, že nejde, ja vždy skočím. Dobre, ježiš, dobre, počkaj, to už je normál, takže toto už dajú normálovia, tak ja nejsom normál, asi ľudia. Tak, bro, to nejde, ale teraz mi to... Dobre, ide to. Sústredenie. Hej, až ste videli, že som tam bol? Však ja som tam už skočil. Dobre, ešte raz. Bra. Kamo, ale vy ste to videli. Že ste to videli. Yes, ja neverím. OK. Som tu. Neviem, jak som sa sem dostal, ale... Ne! Dobre, teraz pôjdem úplný... Ježiš, ja som sa zlakol. Idem úplný speedrun. OK, nice. Teraz budem hovoriť po česky. A bude sa mi dariť, kúkajte. Takže čau lidi, vítam vás u mýho nového videa. A v tomhletom videu, nevím, co budeme dělat, budeme tady hrát parkour mapu ne, vytvořenou len pro mě, jenom pro mě, jenom. Nikdo jiný si zahrát nemůže. Dobre, už budem hovoriť po slovensky. Ja som omylom skočil, ne, to sa mi nepáči. Dobre, ešte raz. Zas to bude trvať nekonečno ako minule. Ale no. OK. Yes. Let's go, ľudia. Som tu. Teraz to nedosrať. Do frasa. Ja som to fakt pokašľal. Yes, nemôžem sa vyspať ináč. Teraz to dám. Prečo som sa otočil? Ja som ani myškou nepohol. Kúkajte, dám si to na jednotku a henako sa mi bude dariť teraz. Ja budem pro. Skoro som to dal, ale to sa počíta, ne? Tak ne. No, radi. Teraz, ľudia, budem najlepší hráč na svete. Vidíte? Ale prečo vždy? Ja neutekam, ale nerob si srandu. Teraz to úplne dám na 100%. Let's go. Teraz to dám. Kamo, teraz pôjdem najlepšie. Ďakujem. Ale však... To nejde. Ja budem šepkať a bude sa mi dáť. Kúkajte. Tak, prvé máme za sebou. Ale prečo? Ja neviem, čo sa deje. Ale dobre, musím byť kľudný, aj keď spadnem. Takže dobre. Tak, dal som prvé. Tak, nice. Som zapol kapslok, omylom vypnem. Tak, nice. Ale ja neviem, prečo som spadol, asi gravitácia, alebo ja neviem. Niečo sa mi stalo a som proste spadol. Asi som sa nenapil a bol som veľmi smedný a nohy ma začali boleť. Ja neviem, zase som skočil omylom. Toto nechápem, prečo tak. Dobre. OK. Teraz to dám. Bum, vidíte? Aj toto dám na pôdu. Nice. Dopredu. Stop. Doľava. Nice. Dám na pôdu. Prosím, teraz dám toto.
Ale prečo? Ale ja neviem, čo sa deje. What? Niekoľkátý je toto pokus, ale ja som nubák v parkoure. Ale, no tak už. Dobre, ma už fakt, že nebaví. Si to idem napísať. Game mode, kreatíve. To by som mal dať, hej. Tak toto do mňa chcú. Tak. Game mode, survival a bum. A jedu. Uí. Dobre, ľudia, mňa už toto fakt nebaví. Tu som ukončil video. Ak sa vám video páčilo, dajte like, odber a vidíme sa v ďalšom videu. Čau.